naozaj nezabudnutelné. Hovoríme o Sandy, pretože tá je naozaj svojská, nenahraditeľná. Upleť mi z kvetov korunu snov, objíma, nech viem, že som ti tou hodnou toho, nech ma vyslyšíš. Uprostred búrok a tmy, daj vedieť, že stále si, obloč ma do nového kroja, veď som žena hodná boja. Uprostred predstáva snov, dávaj vedieť, že som nenahraditeľná. Tam taratam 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 tam taratam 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 tam taratam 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 tam. Ježiš, že som má taký stres.